Ahojte kamaráti, v tomto vlogu mám pre vás tri veci. Prvá je prank, neviem či poznáte takú aplikáciu Jokes Phone, asi vás to už stihlo obehnúť. Ak nie, v skratke ide o aplikáciu, kde sú žartovné telefonáty, vy tam zadáte len niekoho číslo a tá aplikácia mu zavolá a on sa už rozpráva potom len s nahrávkou. Vyskúšal som to na dvoch kolegoch, tu je video. Haló. Ahoj, tu je poslíček s pitou. Som tu pri dverách a nikto mi neotvára. Kde? Áno, počúvaj, prosím, potvrdíš mi aké číslo? Len v prípade, že sa mýlim. Som na čísle 5, na ulici. Leškova. Čo to myslíš vážne, že si neobjednal žiadnu pizzu? Som tu s motorkou a nepočujem vás. Hovoríte dobre. Hovoríte, ja si že som myslím, si, že máte si veľmi, neobjednaný? Ja si myslím, že máte veľmi zlé číslo. Ale veď práve som si potrebil s mojimi spolupracovníkmi, že toto telefónne číslo, na tomto čísle ste si objednali pizzu 4 sezóny. Tak hovor z tohto čísla, na ktoré volám. Nie, určite nie, dneska som nič neobjednávala. Fúha, no ale tak to je 25 eur, ktoré musíte zaplatiť, inak no, ja nemusím nejaký problém, zaplatiť, no tak ja ako to vyriešime? Budete platiť to pizzu, tak... alebo nie? No nebudem. Dobre. Máte odo mňa nejakú objednávku? Ja to teda zaplatím, ty si mi tvrdila, kámo. Toto, táto krajina, to je úplne samé veľké tváre. Nemajú ani peny, ale musia zaplatiť za všetko, ako ty. Hej, čo? Čo ty myslíš, že tvrdí? Napríte to svojmu kamošovi, kamarátovi, šéfovi. A kedy sme si potýkali konkrétne? Pronto. Janím. Dobrý. Zdravím, pozrite, volám z Gejsa, sme outsourcingová firma z vášho predávateľa elektrickej energie a volám vám, pretože sme skontrolovali elektromer vašej budovy a všimli sme si problém s vašim elektromerom. Máte prosím chvíľku? Čo je to outsourcingová firma? Áno, pozrite, všimli sme si, že s vašim elektromerom sa manipulovalo. Bezpečnostná pečať je otvorená a vedie z neho odvod na odvod do elektromeru iného bytu. Skrátke, je premostený. Nekradnite elektrinu vašim susedom, však nie? Prepáčte, ešte raz od začiatku. Voláte na aké meno? No, musím túto situáciu nahlásiť vášmu prevádzkovateľovi elektrickej energie, ale hovorím vám popredu, že ja pokiaľ sa manipulovalo s vašim správne elektromerom, okamžite vás odpoja a vo vašom byte budete mať výpadok. Máte k tomu čo povedať, aby som Halo mohol napísať do hlásenia? Haló, počujete ma? OK, napíšem do hlásenia a pošlem ho. Každopádne, pokiaľ chcete, aby vám to fungovalo, musíte zaplatiť. Nemôžete mať elektrinu zadarmo, myslíte? Haló, počujete ma? Vy ma nepočujete, počujete ma? Ako myslíte, z toho sa užívajú užívateľia prevádzkovej. Ale ako myslíte, že sa z toho užívajú prevádzkovateľia elektrické energie? Haló? Je tam? Zarábaj, už aby hovorím o tom preto, lebo 20 tisíc eur môžete v rámci dnešnom pokoju. To ste vy boli? Mhm. Ešte to nahráva. OK. A druhá vec vo vlogu bude tento krásny detektor lží, ktorý mi tu ležal na stole už asi rok, tak sa ho rozhodneme dneska vyskúšať a uvidíme, či funguje. Ak máte nejaké otázky na niekoho z rádia, ktoré by sme si mohli otestovať, tak ich napíšte určite dolu do komentára a
A niekedy v najbližšej alebo ďalšej časti to možno natočíme. Dneska skočíme za truhlíkom a spýtame sa niečo aj Kuliho v Lame. Jo, a ešte aby som nezabudol, junior má také papierové rádio, tak idem dolu za ním a pozrieť sa, ako mu ide skladanie. Povedz mi, čo to skladaš, prosím ťa? Dostal som pizzu. To je ozaj zabalené ako pizza. Je to pizza. Je to Berlin Boombox pizza. A toto je magnetofón. No, ale ten si už nepamätám napríklad. No, a toto tu je, že slot. Aha, tam dáš normálne telefón do toho. A tu sú všetky tie gadgety. Repráky už sú tam. Dráty hier, repráky hier. A toto je Karolova hlava. Viem, že sa to tak robí, Karol. Ja skúšam teraz druhé. To skúšaj. Sandičky. To som zvedavý, jak to bude hrať, ale... Čo jak hrať, ty ale... Ty si to už počul? Nie, to je pre mňa novinka toto. Teraz toto. Manuál, ktorý sa nečíta, no. Čo, lebo toto musí ísť potom... A Borko? To je Maťo, ktorý u nás vyhral auto. Ahojte. Čau. Prišiel si novinu. Čo, natankovať, alebo čo jasne. Treba? Sajba mi ho poškrabal. 3, teraz 4, Karol. Tu už ide oné. Tu už ide oveľa, tu už ide. Poď uviec Zdena. Ježiš, že som tak zvedavý, ak toto bude hrať. A tu ešte tu je, že... Ty to... to môžeš nosiť za sebou. No, jak it's like that. Tak, ale to až viac po pestičke, lebo ja pracujem. To je, že nie, že... detské ruky čínske, alebo bangladéšske. Pracujem ešte. Presne tak. Popri tom. 30 sekúnd. 30 sekúnd a idem, čo? Uéj. Ty si jaký čavo? Čo hovoríš? Nepočujem! Nepočujem! Hin, DJ Karlo tam hrá. Čo si? Čo ti šlape? Kabelečka! Na počiatku to bola pizza! Teraz je to po pici! Aké otázky tam máš? Dámy a páni, keďže náš truhlík je milovníkom žien, športu, a tiež vieme o ňom nejaké tie tajné informácie, mám 4 otázky. Dobrý deň, pane. Ideme za vami. Nie! Mám to pre teba detektor lži. Toto je detektor lži. Tuto až nakoniec. Také uchytky na prsty. Kde? Tu? No. Tak? Aha. Otázka číslo 1. Ukradol si niekedy niečo z rádia? Áno. Otázka číslo 2. Mal si niekedy nemravné myšlienky nad našimi kolegyňami? Áno. Pokračujeme otázkou číslo 3. Hovorí pravdu. Ten muž neklame. Stlač to. Chodíš, keď si sám doma v ženskej spodnej bielizni? Nie. Čo si blázon? To je normálne. Toto je muž pravdy. Teraz je to taká svetožiara na tebou. Ale funguje to, lebo ja som to skúšal. A hneď ma to koplo tak. Na prvej, no. Čo si blázon? Koľko rokov si mal, keď si prvýkrát vyskúšal alkohol? Neviem. Málo, veľmi málo. Pokračujeme otázkou číslo 4, respektíve 5. Nadiktoval ti tieto odpovede, pán Soroš? Nie. Toto je
Človek pravdy. Buď to je pokazené, alebo on naozaj, alebo on naozaj neklame. Muž pravdy. Musíme to vyskúšať, či to je im pokazané. Tento prístroj funguje, lebo jak som si ho dal na ruku ja, tak hneď ma kopol. Nemôžem vám povedať, že čo som povedal. Druholík odpovedal na všetko správne, tak ideme ešte za niekým, kto tu aj klame v tomto rádiu. A snáď ho toto zariadenie potrestá. Musíš vložiť ručku do tohto zariadenia. Taký som bol. Ale chcem najslabšie. To je slabúčke. Ale super slabé zariadenie. To je super slabé. No. No. Spýtaj sa Maťky, prosím, čo ty otázky. Ale trúlik sa nevýba. Otázka číslo 1. Ukradla si niečo niekedy vo fan rádiu? Kde sú naše šálky? Klamárka! Dobre, toto je v pohode. Dobre, pridaj jej. Nie, nepridávaj. Nie. Dobre. Mala si niekedy nemravné myšlienky alebo sny s truhlíkom? Nie. Ale... Každý mal s truhlíkom. Prisahám nie. Nadiktoval ti tieto odpovede Šoroš? Mlčanie ťa udalo. Usvedčilo. Tak to je koniec. Ty gorila. Nie, nie, to stalo... To stalo veľa peniazí. Naozaj to funguje. Nie, náhodou, toto je to koniec.